A prečo by sme ťa mali počúvať? Túto otázku som im videla v očiach. Na každej predajni, na ktorú som prišla, ako mladá vedúca. Hľadala som spôsoby, ako zefektívniť systém, ako zvýšiť tržby a zlepšiť predaje. Veď ja tu robím už roky. Hádam si, nemyslíš, že je niečo, čo sme za tie roky neskúsili? A narážala som na stenu. Skepsu a odmietnutie. Stálo ma to veľa premýšľania, pokusov a slepých uličiek. Kým som našla spôsob, ktorý fungoval. Nie teória, nie príkazy, ale motivácia je odpoveďou. Cieľ jasný, zrozumiteľný, rozdelený na malé kroky. Spoznala som tým, zistila som, čo koho baví. Začali sme súťažiť, hrať sa a oslavovať každý jeden úspech. Nechce ťa tvoj tým počúvať? Tak si polož 3 otázky. Majú cieľ, ktorý ich zaujíma? Vedia, prečo majú robiť to, čo od nich žiadaš? Počúvajú od teba. Prosím, ďakujem a výborná práca? Lebo opäť, tvoj prístup zmení otázku prečo na poďme do toho.